Ahojte, pozdravím vás z Južnej Ameriky. V prvom rade ma v tomto videu chceme poďakovať za zhliadnutie nášho filmu z Ázie, ktoré pribúdajú a za úžasnú spätnú väzbu, ktorú dostávame. Hrozne si to vážime a hrozne nás to motivuje robiť viacej takýchto veci. A chceli sme zodpovedať aj niekoľko otázok, tak áno, bola to naša prvá cesta vtedy do Ázie a bol to taký prvý náš pokus o film. A áno, teraz točíme aj v Južnej Amerike a dokonca sme si zaobstarali bezdrôtové lepšie mikrofóny, aby bol ten zvuk naozaj lepší, než to bolo v tom predchádzajúcom filme. No ale prejdeme teraz k pointe tohto videa a to je, ideme si predstaviť našu multiplu prerobenú na obytné auto a ako z nej už cestujeme vyše pol roka po Južnej Amerike. Čau všetci, rozhodli sme sa natočiť nejaké predstavenie našej Multiply 2.0, Multiply Camper, Multiply Westfalia, môžete to nazvať ako chcete. Začneme tým vlastne, že to je najškarečšie auto na svete. Prečo to je najškarečšie auto na svete? Čo sme vylepšili a čo nie? Takže začneme klasika. Dve svetla tu, dve hnusné svetla vyššie a aby to bolo ešte hnusnejšie, tak sme pridali offroadové svetla. Svieti síce iba jedno, ale nevadí. Ďalej zvonka. Keďže cestujeme svetom a všetci nám hovoria, aké to tu je nebezpečné, aké sú nebezpečné križovatky, motorkári, máme tu taký super bezpečnostný prvok, že tieto dvere sa neotvárajú z tejto strany, takže nám nikto nevbehne do auta a nikto nás neukradne. Zároveň toto okno nešlo otvoriť, takže nikto nám nič neschvatne. Ďalšia vychytávka, ktorú nemá tiež asi každý, keby sme náhodou chceli niekoho uniesť my, tak ten zase neutečie stadeto, lebo tieto dvere nie je to otvoriť znútra. No, ale čo sa týka všetkého nového, a prečo to voláme Multipla Camper alebo Multipla Westfalia, tak je to toto. Dobre, tak začneme tým najpodstatnejším. Okrem záchodu, ktorý má Multipla tiež, sme si urobili poriadnu kuchyňu, konečne. Teraz sa takto pekne vysunie z auta. Prvá časť, druhá časť a máme krásny primus varič. Konečne poriadny varič, na ktorom môžeme variť. Na ktorom budeš variť? Na ktorom budem variť. A hlavne nám tu pribudlo dostatok odkladacieho a pracovného priestoru. To je odkladací. Je tam trošku neporiadok pracovný, ale zmestí sa tam toho veľa. Tuto mám svoju pracovnú dosku. A ešte z každého boku tu máme takéto rozkladacie stolíky. Jeden je tu, jeden je tam hore za zrkadlom. Celé sa to krásne, jednoducho vloží naspäť. Teraz sa poďme pozrieť zbližšie na túto stavbu. Samozrejme sú to naše veci. Funguje to veľmi jednoducho. Klik, vnútri máme boxy, naše veci. Tu sme si urobili aj takýto stolík, aby sme si vedeli poukladať nejakú kozmetiku. Kozmetiku máme tu, jeden druhý, aby sme sa nehádali o šampón prípadne. A najlepšie na tom je, že to celé funguje aj zvnútra, prípadne, že by pršalo, nechce sa nám chodiť von a podobne. Stolíky sa vyťahujú aj na túto stranu. Takisto tieto všetky poličky sa otvárajú aj na túto stranu. Stolíky sme tu dali na to, aby sme tu mali takéto pohodlné sedenie, mohli sa aj najesť. Teraz otázka. Ja som samozrejme malá, takže ja vyzerám, že sa pomestím. Čo bude ale robiť Ivan? Lebo človek vysoký ako on si tu pohodlne naozaj nesadne. Poďme si ukázať ako na to. Najväčšou vychytávkou tohto auta je náš strešný stan Pilgrims, ktorý nie je úplne obyčajným strešný stanom, stačí ho takto pridvihnúť. On sa to samo pekne zdvihne. Môžeme sa pozrieť, ako to potom vyzerá vnútri. Nie, Jane nechýba polovička jej tela. Tento strešný stan od Pilgrims Hill L21 sme si vybrali práve vďaka tomu, že je ultra tenký, zavretý má na výšku iba 15,5 cm. A zároveň dĺžka matraca je až 2 metre, čo bola teda zase Ivanova podmienka. A široký je 120 cm. Nám to teda sadlo perfektne aj na multiplu, aj sa tu vieme pohodlne vyspať obidvaja. Tak to nejako to vyzerá zhora.
chcela zdvíhaciu strechu, tak to Ivan vybavil tak, že sme vyrezali strechu, pekne sme si to zaizolovali a tým pádom sa tu vieme pohodlne vysieť bez toho, aby sme otvárali stan. Navyše, tie stolíky, ktoré sme ukazovali, ktoré sa vysúvajú, tak prvotný plán bol, aby sme vedeli pracovať na všetkých fotkách a videách príjemne aj z pohodlia vnútri auta. Všetko bolo merané na Ivanové nohy, takže naozaj je mu tu komfortne tiež. Vyrezali sme podlahu zo stanu, dali sme na ňu takéto pekné okraje a tým pádom vlastne vieme ich položiť sem naspäť, v prípade potreby si to otvoriť alebo zatvoriť. A teda výhodou našeho mezonetu tá, že po založení strechy naspäť vie jeden človek fungovať v pohode dole alebo aj dvaja a zároveň sa dá v pohode dostať hore. A je to miesto na spanie pre ďalších dvoch. Posteľ, respektíve sedačka, je teda rozkladacia, stačí tu chytiť túto jednu časť, tá sa poriadne vysunie, tento matrac sa presunie sem, predná sedačka sa sklopí a máme hotovú veľkú posteľ. Na dĺžku má až 205 cm a na šírku 104 cm. Toto je všetko robené na mieru, aby sme využili každý krivý kútik multiply. Takže takto tu máme plnohodnotné spanie pre dvoch. Keďže multipla má 3 sedačky vpredu, my sme dali túto sedačku preč, lebo na nej nikto aj tak nesedel. Takže slúži nám to perfektne na napríklad odloženie si grillu od Be Overland. A toto vrecúško bolo k stanu od Pilgrims. No ale tu máme niečo, čo naozaj si myslím, že žiadna multipla nemá. A neviem, či to chcem zverejňovať. Vyzerá to ako krásny úložný priestor. Vyzerá to ako ďalšia krásna bednička, ale je to záchod, ktorý som možno už aj musela použiť a možno nie som dáma, to sa nehovorí. Tu vpredu, keďže nikto nesedí, tak je to super priestor na chladničku pri tom 2-litrovom cup holderi. A okrem chladničky sa tu nachádza aj zvyšok kuchynky. Máme tu veľkú bombu na propán, ktorá sa tuto otvára a máme tu veľa úložného priestoru v takýchto klasických prepravkách, kde máme jedlo, ktoré nevyžaduje teda chladničku. Keďže na multiple sme urobili ešte takú jednu drobnú vec, a to zvýšenú podlahu, pretože bola krivá, tak pod tú podlahu sa nám zmestili skoro všetky naše náhradné diely. Tie náhradné diely, ktoré boli ťažké a zároveň relatívne malé, sme napchali pod podlahu. Tie, ktoré sa tam nezmestili alebo boli ľahké, tak dostali svoje miesto v boxe hore na streche. Dole pod skrinky sme zabudovali nezávislé kúrenie, takéto klasické, čínske, veľmi funkčné. Už sme ho testovali pri 4000 m nad morom, keď bola naozaj zima. Naťahali sme tu kompletne 12V rozvod, máme nabíjačku tu v skrinke schovanú na nabíjanie za cesty. Máme tu za týmto matracom ďalšiu 12V nabíjačku, ktorú si nabijeme v noci naše telefóny. Máme predĺžovačku na 12V vpredu a to by bolo asi všetko. A ako to multipla zvláda v praxi? With no